pôsobia. A počas sezóny absolvujú aj 50 súťaží. Dnes očakávajú ťa 14.30. Ja vám to prajem, chalani, merali ste tu veľmi dlhú streku. Spomínam ešte raz, je to družstvo do Slovensko-Moravskej hasičskej ligy. Už sme tu mali tých kolegov z tejto ligy, družstvo do Stupného zatiaľ drží najlepší čas, 14.50. Takže ak vám vyjde váš predpoklad, váš očakávaný čas 14.30, tak sa posuniete. Ale ten na ľavej strane určite teší. Ja 16.76, 16.29, pre mužov nosí